Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, podséria Vakata slovensky. Vakata je webová stránka od bývalého pracovníka firmy Google, ktorá nám umožňuje konečne pochopiť, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás level v kapitole priradenie hodnoty ku vlastnosti, čiže budeme modifikovať objekty, a je to už druhé cvičenie na túto tému. Začneme kapitolou číslo 3, kde najskôr vytvárame premennú. Hodnotu tejto premennej bude odkaz na objekt. A vždy, keď sa na pravej strane od operátora priradenia, čiže od rovná sa nachádza objekt, tak tento objekt vytvárame ako prvý. Máme tu vlastnosť y, hodnotou je primitívna číselná hodnota 5. Vytvoríme si tu premennú x a hodnotou tej premennej bude referencia odkaz na ten objekt. Na riadku 2 si vytvoríme premennú z, malé z. Keby som dal veľké, by to bola chyba a šiel by som znova. Takže do premennej z priradíme hodnotu premennej x. A hodnotou premennej x je referencia na tento objekt. Takže aj tu bude referencia na tento objekt. Na riadku 3 si nájdeme tú premennú, ktorá ukazuje na objekt s vlastnosťou y. A zmeníme hodnotu tej vlastnosti na 6. Momentálne je 5 a zmeníme tú 5 na 6. Na riadku 4 si vytvoríme novú premennú. A hodnotou tejto premennej bude to, čo je hodnotou vlastnosti y v objekte z. Premenná z, to je referencia na tento objekt, a hodnotou vlastnosti y je 6. Takže tu nastavíme primitívnu hodnotu, číselnú hodnotu 6. Tretí level je za nami. Uvidím, či sa mi podarí aj štvrtý. Nevyzerá to byť príliš dlhý príklad, treba si len dávať pozor. A vyzerá to opäť na výmenu, tento raz výmenu hodnot vlastnosti. Na riadku 1 vytvárame objekt, tak začíname tým objektom. Ten objekt má vlastnosť A. Hodnotou tejto vlastnosti je primitívna číselná hodnota 5. Potom tu máme ešte aj vlastnosť B a hodnotou tejto vlastnosti je primitívna číselná hodnota 7. Objekt máme, teraz si vytvoríme premennú x. Hodnotou tejto premennej bude referencia na práve vytvorený objekt, pretože objekty sa nevkladajú priamo do tej vedľajšej bunky. Prechádzame na riadok 2, kde si vytvoríme dočasnú premennú. A do tej dočasnej premennej uložíme hodnotu vlastnosti A objektu X. Premenná X, referencia na tento objekt, vlastnosť A, hodnota 5. Tak tu uložíme primitívnu číselnú hodnotu 5. Na riadku 3 do vlastnosti A objektu X, takže premenná X, referencia na tento objekt, a do tejto vlastnosti A, ktorá je momentálne 5, vložíme hodnotu vlastnosti toho istého objektu, ale teraz vlastnosť B, takže sem vložíme 7. Naším cieľom je vymeniť
hodnoty týchto dvoch vlastností. Tu chceme mať 7 a tu 5. Takže teraz tam ukladáme 7. Primitívnu číselnú hodnotu 7. Teraz máme premennú x, to je referencia na tento objekt. Ten objekt má vlastnosť b. Takže túto vlastnosť b s hodnotou 7 ideme meniť na hodnotu premennej dočasnej, a to je 5. Takže naozaj sa nám podarilo vymeniť hodnotu tých vlastností. Ačku je 7, v Bčku je 5. Tu vidíme na začiatku, že je to presne naopak. To bol 4. level. 5. Tuto už bude komplikovanejšie. Máme tu hlava, čo je celkom komplikovaný objekt. Máme tu prvý objekt. Vždy začíname z toho vnútra, z jadra. A najviac vo vnútri je tento objekt, čo je hodnotou tejto vlastnosti. Next. Takže naskôr ideme vytvárať tento objekt. Objekt s vlastnosťou item. Budem to musieť oddialiť. Skúsime hodnotu 150 najskôr. Či to bude stačiť. Takže máme item a hodnotou je 25. Primitívna číselná hodnota 25. Tam máme vytvorený tento prvý objekt. Teraz ideme vytvoriť tento objekt. Ten končí takto. Je to druhý objekt, končí to druhou zátvorkou. Takže opäť objekt. Prvou vlastnosťou je item. A hodnotou tej vlastnosti je číselná hodnota 20. Dobre. A druhou vlastnosťou je vlastnosť ďalší, next. A hodnotou tejto vlastnosti je odkaz na ten prvý objekt. Takže referencia. Máme vytvorené dva objekty. Teraz ideme vytvárať tento objekt. Má dve vlastnosti, predmet a ďalší. Takže nový objekt, vlastnosť predmet. Hodnotou je číselná hodnota 15, som tu. Takže číselná hodnota 15. Druhou vlastnosťou je vlastnosť ďalšia, next. A hodnotou je tento objekt, takže to bude musieť byť odkaz na ten objekt. Nastav referenciu, odkaz na tento objekt. Tretí objekt máme vytvorený. Ideme na štvrtý objekt. Takže celkovo je tu 5 objektov a to je až potadialto. Takže štvrtý objekt. Vlastnosť item. A hodnotou je číslo 10, sme tu. Primitívna číselná hodnota 10. Druhou hodnotou, druhou vlastnosťou je táto vlastnosť. Next. A
hodnotou je ten celý objekt, myslím, že až potadialto, to je tento objekt. Takže referencia, odkaz na tento objekt. A už vytvoríme teraz celkový objekt, čiže objekt číslo 5, vytvor objekt, vlastnosť item, hodnotou je primitívna číselná hodnota 5 a vlastnosťou next bude odkaz na tento objekt. Nastav referenciu na tento objekt. Je to taká reťaz. No a konečne môžem vytvoriť premennú hlava. A hodnotou tejto premennej bude referencia na tento objekt. Nastav referenciu na tento objekt. Tak mali by sme to vytvorené. Prechádzame na riadok 2. Alebo na riadok 2. Takže máme tu premennú hlava, čo je ukazovateľ na tento objekt. Ten objekt má vlastnosť next, čo je ukazovateľ na tento objekt. A tu si nájdeme vlastnosť item a máme to nastaviť na 30. Nastav primitívnu číselnú hodnotu 30. Dobre, riadok 3. Do premennej hlava, čo je toto, nastavíme, nie, máme tu premennú hlava a do tej premennej hlava máme priradiť, máme tu priradenie, máme tu priradiť hodnotu tej vlastnosti next. Hlava nám ukazuje na tento objekt. A hodnotou vlastnosti next je ukazovateľ na tento objekt. Takže by sme mali zmeniť tú referenciu na tento objekt. Dobre. Takže tento riadok 3 je troška iný. To sme priraďovali hodnotu priamo k tej premennej. A na ostatných riadkoch priraďujeme hodnotu k vlastnosti. Takže máme ten objekt hlava, alebo ak chcete premennú hlava, ktorá je hodnotová referencia na tento objekt. Tu si máme nájsť vlastnosť next. Next nám ukazuje na tento objekt. Tu si nájdeme vlastnosť item a tú vlastnosť item máme nastaviť na číselnú hodnotu 40. Primitívna číselná hodnota 40. Dobre, riadok 5. Premenná hlava, hodnotou je ukazovateľ na tento objekt. Tu si nájdeme vlastnosť next. A do tejto vlastnosti next máme priradiť nejakú hodnotu. A tou hodnotou bude to, čo dostaneme, keď sa z tej premennej hlava, ktorá ukazuje na tento objekt, dostaneme cez vlastnosť next do ďalšieho objektu a tam máme ďalšiu vlastnosť next. Takže sme až tu. Takže vlastne máme zmeniť referenciu tohoto, myslím, že som bol až tu na tento objekt správne. A teraz premenná hlava, čo je referencia na tento objekt. Tu hľadáme vlastnosť next, čo je ukazovateľ na tento objekt. A v tom objekte hľadáme vlastnosť item, čo je tento item. A máme to nastaviť na 50. Dúfam, že som si to dobre zapamätal, že nie som na nesprávnom mieste. Robiť to odznova by bolo bolestné. Správne.